Ahoj, ja ťa zdravím zo štúdia a vítam ťa pri ďalšom vlogu. Dnes mám úplne super deň, pretože som bola do obeda na masáži, už som to veľmi potrebovala a fakt som si to užila a všetko mám ponaprávané a vypukané, úplne super. Teraz mám jedno fotenie a po fotení sa ide diať jedna veľmi zaujímavá vec. Mnohí viete, že otužujem, že teda chodím sa kúpať do ľadu a dnes idem vyskúšať niečo podobné, ale trošku iným štýlom a bude to kryokomora. Kryo je v Leviciach novinka a preto to idem skúsiť, tak som veľmi zvedavá, aký z toho budem mať pocit a určite sa na to budete môcť pozrieť. Čaute, nachádzame sa v kryokomore v Leviciach. Toto je Kristián Petrík. Čau. Zdravím vás. Dneska si dáme procedúru a budete to vidieť naživo, jak to funguje. Je to úplná paráda. Kristián, povedz nám niečo o tejto komore. Takže zdravím vás. Tak v kryokomore v Leviciach ponúkame terapiu v podstate chladom. Veľa ľudí si myslí, že ten chlad je extrémny a je nezvládnutelný, ale snažíme sa momentálne ľuďom dávať najavo to, že to zvládajú aj či už starší ľudia, mladší, ale aj športovci, ale aj biznismeni. Takže my vám tu v podstate vieme ponúknuť to, že dokážete extrémne zregenerovať svoje telo, dokážete si zresetovať svoju hlavu a naštartovať si znova deň. A v tom všetkom sú ďalšie bonusy, ktoré sú zaručené a každý jeden klient, ktorý u nás bol, vám to povie, že má zdravšiu imunitu, vitalitu a všeobecne sa mu zotavil pohybový aparát a kyselina mliečna zo svalov sa mu odstraňovala. Postupom času každý jeden klient, ktorý sa k nám vrátil, chodil s úsmevom a nadšený, že môže znova prísť. Takže v podstate toto je asi také krátke zhrnutie toho, čo môžete očakávať od našich procedúr v kryokomore. Prosím ťa, úplne jednoducho, laicky vysvetli princíp, akým to vlastne funguje, čo na teba pôsobí vlastne. Je to ako keby fúkal vietor, alebo ako to je? Čo to je? V kryokomore ste vystavení suchému chladu. V podstate kvapalný dusík, ktorý má sám o sebe minus 190 stupňov, tak vám na základe našej kryokomory ho vieme krásne regulovať na tú teplotu, akú potrebujeme dosiahnuť. Na začiatku sú tie teploty samozrejme, poviem, nižšie a postupom času sa dostávame do tých frekvencií, ktoré by sme chceli mať, aby ten klient bol stále vitálnejší a išiel proste na to svoje maximum, ktoré potrebuje dosiahnuť. Takže v podstate skrátka asi tak. Koľko asi je taká odporúčaná, ja neviem, terapia, respektíve počet týchto návštev, aby sa človek dostal do takéhoto svojho maxima? Od 2 až 3 krát týždenne by sa mala kryokomora navštevovať pravidelne za účelom dosiahnutia nejakých výsledkov, ktoré sa dostavia už po odskúšaní zákazníkmi 4. 5. procedúre. Takže táto frekvencia sa nám potvrdila, že je ideálne ju dodržiavať 2-3 krát týždenne. Čiže keď vyslovene má niekto nejaký problém a potrebuje sa z toho čo najskôr dostať, a efektívne samozrejme, tak je ideálne 2-3 krát do týždňa absolvovať niekoľko týchto, ako to nazveme, procedúr. Ono ideálne je, čím viac, tým lepšie. Dobre. Tak ja sa idem pripraviť a ideme na to. Nasadíme si rukavice, lebo končatiny sú najcitlivejšie na odkrvenie a podchladenie, čiže to si treba mať v každom prípade skryté, schované. No a môžeme ísť na to. Takže teraz vlastne je tam aká teplota vnútri? Je tam už zima?
Áno, Hneď, hej? ako sa začne dusík plniť, tak hneď tam, lebo dusík má sám o sebe minus 190, čiže Aha. to je len teplomer, ktorý ukazuje tú teplotu, na základe čoho sa my odrážame. Ale Triaška už je dobrá. Ale ten dusík Hej. sám o sebe má minus 190 stupňov. Už v pohode, len tá triaška, to je normálne. Dobre, máš minus 105, minus 108, minus 110, 113, fajn. 85 sekúnd do konca. Je ti teplo? Super. No, takže to by sme mali za sebou. Pocit vnútri, je tam triaška. To je jedno, či chodím do ľadovej vody alebo nie, proste tá triaška príde. Je to prirodzený obranný mechanizmus vlastne tela. Telo sa snaží zohrieť, ako len vie, čiže sa svaly snažia hýbať. Tým vzniká teplo, čiže triaška je úplne normálny efekt. Pocity, teraz už super, cítim uvoľnenie a v podstate v ľadovej vode človek cíti potom všelijaké tie efekty ako bolesti prstov a tieto nie veľmi príjemné veci, ale tuto nič takého nehrozí. Tuto úplne vyslovene taký uvoľňujúci efekt. Hneď po prvom vyndení cítiš, že sa niečo deje. Takže za mňa super. Kristián, máš k tomu ešte čo povedať? Asi už len poslednú vec, že v podstate človek, keď vyjde z kryokomory, tak pocíti pocit takého, ako to povedať, takú voľnosť, takú ľahkosť, ktorá fakt prináša to zresetovanie, či už mysle, či už tela, alebo naozaj toho pohybového aparátu. Budeme radi, ak prídete vyskúšať a budete o nás len dobrom rozprávať. Určite áno, ja odporúčam, za mňa super. Fakt. Ono toto, čo počujete, ten zvuk, tak to je vlastne plnenie toho dusíka do komory. A preto hovorím, že už navonok pôsobí ten dusík chladno. Je jedno, koľko ukazuje mašina stupňov, ale dusík má sám o sebe minus 190. Čiže už to musíš cítiť, že už ti úplní a už tá teplota je úplne iná. Ja ho musím spomaliť, lebo aby to nevyšvihlo úplne hore. Fajn. A toto je v pohode, akože len ma trasie. Hej, trasie. Nie s tým nič spraviť, proste to telo sa trasie. Super. Dole. Čiže ono ma aj tlačí dole. Dobre.